Nech sa páči, pokračujeme v besede. Pripravte si otázky, odpovieme na všetky vaše otázky po jednom zaváte sa, čo nikto robí s prosím. Viete čo? Aby sme tu nezdržovali, ja by som sa vás najprv opýtal. Predstavte si, že som socha. Ako by ste ma nazvali? Lakatoš, kde si? Pozrite sa, ako to zobralo, veď nejako poetickejšie sa dá nazvať, veď čo ja viem, hrobár nádejí. To je krásny názov, hrobár nádejí. Plastika hrobár nádejí bola s okamžitou platnosťou vylúčená z areálu, pretože svojím vzhľadom vzbudzovala... Však to stačí. Plastika vstala a drobnými krôčikmi sa odobrala do miestneho pohostinstva, kde pokračuje vo svojej banálnej činnosti v spolupráci s miestnym obyvateľstvom. Pánovni, ešte raz to isté. A fľašu borovičky, túto pre plastiku. Vypí si plastika. Ja som Zolo. A teba ako 3 bodky? Hrobár nádej! Vieš čo, budem ťa volať Hrobo. Lebo Náďo, vypí si, Náďo, žijeme raz. Ja vlastne ty nežiješ, ty si socha. Trvalá hodnota. My žijeme a ty len trváš. Ty trváš a my ťa hodnotíme, Náďo. Nerob si z toho nič, že ťa vyhnali z parku, veď aj tu v krčme sú ľudia. A nie hociaký, z každého by bola socha. To by boli obrazy, to by boli filmy, nie čierno-biele, ale strakaté. Lebo ľudia sú strakatí, Náďo, to len na prvý pohľad vyzerajú takto fádne. Ale keby si sa im lepšie prizerať, ty sa nemôžeš prizerať, čo? Ty si socha, ty musíš vyzerať. Ty vyzeráš. Ty reprezentuješ. No my robíme. No. Však nám robota nesmrdí. To my len tak vyzeráme. Ale občas si potrebujeme zamakať, aby sme nevyšli z cviku. Chápeš to, Náďo? No tak, Náďo, vykašli sa na to. Náďo, nebuď socha. Vráť sa medzi nás. Pôjdeme ráno na ryby. To by bol dobrý názov pre sochu. Ráno na rybách. Prší, len sa leje a ja chodím bez nádeje popri potoku. A zlatá rybka nikde. Milostivá pani, máte už zlatú rybku? My už máme 2. Istota je gulomet. Ako hovorí, však viete. Neviete si predstaviť, čo nás to stojí. Manžel už ani nefajčí, ani nepije. Už len číta noviny. Inzeráty. Chceme totiž vymeniť tie 2 naše zlaté rybičky za tú novú japonskú, čo splní 4 želania na 100 kilometrov. No s Pánom Bohom. To už aj tí Japonci nás predbehli. Veru, vychytali nám všetky rybky potvory japonské. A mne sa nič neušlo. Ja vám momentálne ani neviem povedať, čo by som si zaželal, keby som chytil tú zlatú rybku. Možno... Ale no tak to hádam nie, no. Alebo také... A to by bolo zase predčas. Už viem, borovičku. Aspoň hrd. Chytím tú zlatú rybku, poviem jej, počúvaj, chlapče. Vlastne ako sa oslovuje taká ryba? No ale čo, nepoviem jej nič. Hodím ju nazad do vody a nech si pláve. Nech má radosť. Poznám to bezútešné čakanie, keď čakáš, že sa niečo zmení, len nevieš presne čo a kedy. Každý deň čakáš naposledy a od zajtra znova ako vymenený. Čakáš, kedy sa skončí čakanie, zúfalo, ale trpezlivo. Koniec je kde si v nedohľadne. A ak už nie si celkom na dne, prečakáš si takto možno celý život. Skonči s tou nezmyselnou zábavou, nečakaj, kým sa niečo stane. Spomeň si na to, čím si bol, spomeň si, ak si zabudol, že v živote vždy všetko príde.
príde nečakane.